máte dcéru a má 700 gramov. Ruka toho chirurga, ktorý ho operoval, bola väčšia než ona. A tie komplikácie, ktoré prichádzajú až mučivo často. Záchrana vážne chorého dievčatka v rukách výnimočného tímu primárky Dany Dolníkovej a chirurga Igora Tvrdoňa. V ďalšej časti medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza, krehké deti. Vo štvrtok o 19:45 na Dvojke.